Zdravím všetkých bratov a sestry, veriacich, neveriacich, prítomných, neprítomných. Čo ja viem? Zdravím všetkých vyspelých ľudí. Dneska ideme hrať Chained Together. So mnou je tu Toma a Rick, ktorého môžete poznať ako Dodin.sk. Je to veľmi známy youtuber. A hráme. Negrípte sa tu pič. Nové toto. Nie, šeráme. to som cítil, niečo prvý. Klasik som prvý. No, klasicky čakám na... To bylo v tom No. fakt. A nič. Dobre, počkaj, čakajte. Koň. Tak to nefím. No teraz to akože nevystredie, hej? Dobrá, paráda. Nie. Klasický prvý ináč. Foro. Nič toto už vieme. Prečo aj toto vieme? Však to sme sa učili. Tak, Yo, good. pokiaľ som video začal páčiť, nezabudnite dať like a odber. Ty za hýbnek, teda. Ježiš, no Robíte klasicky to. tu čakám na mojich kamošov. Ja som rozbitý klasický. Ja mám... Počkaj, kúhnem ťa, čakaj. Nie. Ešte aby nie... Máme. Klasický prvý. Nefím. Ideme hore. Klasický prvý ináč. Fer. Tak Jasné. je dobre, Tupe chlap, hovna. ja som mŕtvy. Nie. Dobre, nie som. Doprava. Ava? Kovinu treba zobrať. Pojďme. No nič. Tak to nefím jako. No, poď sem. To nie je to na začiatku, že? Nie. To je také som cítil. Nechápem toto odrbal ináč. Úplne debil. Čo ideme hore, my sme špeciálne. Tak to nefím. Dobre, Dobre, zase ma... helikopter. Jeblo ma. Dobrá. Ty hovne, však ale chodni. Tak idem, ní? Ideš na prvý pokus. Je to tak, stoj. No tak poďme ešte, poďme sme tough. No tak nie no. Vy ste retardi. Jak No, je? nechoď. Kebyže ti tam nebrzdí ten chlapec, Je to tak, Tak už to tam mohli byť. Dobre, helikoptéra som. A nič. Raz to prejdeme, trust me bro. Several days later. dobre. W, Rick. Stojte, okamžite. Ty z akej strany ideš zas? To je fakt debil. Verím, Ricky mu tu pič. No, Neverím. Proste tutoriál teraz. no. Pič. Dobre, Guys, počkaj, to... To stíham. Počkaj, pulneme ho, nie? Dobre. Nie. Yo, Gert. Dobre, kto ma dáva dole? Ja to nedám do. Poď radšej už odlohne. Dobre. Lebo ja som ona padal, jak. Odtiaľ. Nie. Nie. Easy. Na prvý pokus, klasicky. Je to tak. Počkaj, ja poviem prvý, lebo som prvý. No nie, však to je poďte, dáme, poďte. povedno. No, Ešte poď, jamci. Fero, no nič, počkaj. Čo dáš ona, toto shift Dobre. a ideš rýchlo. Do píči, guys. Debil ma potiaľ dozadu, dá aký tupý retard. Počkaj, ja to stíham. Ale vyťahni nás. Nie, počkaj. Jumpiem. Tak choďte vy dva, ja No. budem takto vysieť. Trust me. No tak to neviem, Ty ma či... potiahneš dole. Dobre, funguje. Tak poď sa mne, však poďme. Než No. dopadne, debil. Mega sústredené toto. Debil proste. Nie, to akože, ja mám klasický debil v týme. Jak ty. Vyťahni ho. Nemôžem, a môžem už. Sus. No tak to nefím, Au. lebo ho neskoro vytiahol. Ha. No, to nepíšem. Kto tu brzdí furt tam vzadu? Kto asi? Ja? Naskydovaný. Tak nie. Oče, vy ste retardi, počkaj. Ale jak Vás vy klasicky. kurva? Ja som chcel ísť hore, tak kto ma proste Ako som odfajčil. videl. Však ma trafil.
Verím si. Backflip. Nič, guys. Mhm. Tak, Jasné, na čo bola tam? onej. Nemusel ísť. Niga, Parkour. proste chemistry. No, Toto vieme. Počkaj, hej jo. to si rozbehneme, nie? A ideme. Hej. Tak poďme Poďme 3. sem a ideme. 3, Odpočítaj. Dávaj, choď ty, Rick, radšej. 3, 2, 1, ideme. Takže vrani? A to vieme, dobré. Ja, že nie. To je perfektné. Však toto vieme. Vieme casual. Toto je náš úplne easy. Real. To je jak pani tak kokot. No, Vy ste retardi, ktorý debil? Tak to nefím. Ma potiahol nás. No nič. Dobre. Veríme ti. počkaj, to, neviem, dobre, si už tu? Dobre. Však ale choďte už boja. No tak ja Ja tak ako vyším. nefím, no. Dobre. Ľudí padli, imagine. Poďme aj my. Ale nie. My sme profesionáli už. Je to tak. Pozeraj. Už ani raz nikto nespadne. Taký debil ma ťahá zas. To je nič. No nič, ideme, to je úplne... Ja to nehrám túto hru. To je debil Poďme. Debil ma ťahajú. Počkaj, pulling, no poď. Tak, dobre, dáme. Klasický prvý. Tak ale... Move your ass. Toto To viem. nemám. Tak to Dobre, som tu. Čo nemáš? Nemáš. Nemá. To ideme, však. Dobre, stoj. Ja Dobre. mám debilov v týme zas. Jak debilov. Vyspeli To vy ľudia. ste pomaly. Áno. Počkaj, pulnem ho. No. Počkaj, tak poďme. Teraz. Nie, No, ideme na tento, tú čo je stranu. hore. Tento, poď. 3, Ideme sem. 2, 1, poď. Také verím vám, no. 3, 2, 1, poď a vy búvate. Tak ale ty máš pín. Znova. No čo? Tak to defím. Hneď z prvej, nezaujíma ma to. Tento je tu v kuse ináč. Počkaj. Ježiš, to sme iba tu. Počíš sa mi Nie, páka, to- šamora. Dobre, čakáme na Rickyho. Kde ja som tu? Plný teda, že? Ja nejdem to hrať, vypínam túto hru retardovanú. Budeš spomalený. Tak poďme na ten checkpoint, Nie, 11, jedme na to. Top 5 videos of videos. Zajem tam strih, zajem, že sme to prešli, ale nemáme zaznamenané.